Prednedávnom som vás vyzvala, aby ste sa ma pýtali otázky, ktoré vás zaujímajú, či už cukrárske alebo necukrárske, tak poďme na to. Kristína sa ma pýta, ako vymýšľam recepty, či ich ochutnávam a či jedávam moje koláčiky a ako môžem byť chudá. Recepty vymýšľam, ťažko povedať ako, recepty tak nejako prichádzajú, inšpirujem sa či už tým, čo som robila a nejako to obmieniam, prípadne internetom alebo celkovo knižkami, publikáciami. Je to také veľmi zložitý a rozvláčny proces. Čo sa týka ochutnávania, tak samozrejme ja ako cukrárka ochutnávať musím, ale nejako špeciálne potom, ako prídem po 10 hodinách domov odtiaľto, tak po sladkom nejdem. Tak možno to bude tým. Mnohé z vás ste sa ma pýtali, ako obtieram torty, ako to, že sú také hladké. Na to nie je vlastne žiadna rada, je to vyslovene len skúsenosti, kedy si moje torty boli hrbolaté, neboli rovné. Pri prvom videu som vám ukázala, ako torty obtierať, aké pomôcky používame, aby sme vytvorili pravý uhol. Ďalšia z mnohých otázok je tá, aký krém používam na obtieranie tort, aby boli biele. Používam krém, ktorým vlastne torty aj plním. Je to kombinácia mascarpone, smotanového syru, trošku smotany a tvarohu. Jediné tajomstvo, aby vám krém nepukal a torty boli biele, je v tom, aby ste ním nešetrili. Ak dáte krému málo, tak po pár hodinách zožltne a popuká sa. Ak ho dáte naozaj hrubšiu vrstvu, tak viete jednak tortu veľmi pekne zatrieť a na druhej strane sa nepopuká a zostane krásne biely. Andrejka sa ma pýta na recept na makarónky. To by bolo na veľmi dlhé video, ale určite sa aj tohto videa dočkajte. Mnohé z vás sa ma pýtate, ako dosiahnem krásne stekance na tortách. Je to jednoduché, je to čokoládová ganáš, kde zmiešavame smotanu a čokoládu v pomere 1:2. Ak sú stekance farebné, tak môžeme použiť ganáš z bielej čokolády, ktorú ofarbíme buď špeciálnymi farbami na čokoládu, alebo použijeme ovocie. Ak napríklad spravíte čučoriedkovú ganáš, máte krásnu fialovú polevu, ak je to ganáš jahodová, tak poleva je ružová. Vierka sa ma pýta, ako upravujem ovocie. Jej sa jahody začnú rozkladať v momente, ako ich umie. Jahody napríklad nie je dobré umývať pod tečúcou vodou, pretože naozaj začnú veľmi rýchlo hniť. Ja na to používam navlhčenú húbku, ktorou jednoducho jahôdky obtriem a neskôr usuším. Ak používam ovocie nakrojené, tak to potieram ešte agarom, čo je vlastne prírodná želatina z morských rias. Vtedy sa ovocie v reze zakonzervuje a zostane veľmi pekné aj 2 dní. Vlačka sa ma pýta, akým spôsobom lepím kvety, listy alebo lupienky na tortu. Nelepím ich nejako, len ich jednoducho priklepkám na krém, keďže mascarpone krém, ktorý je na vrchu každej torty, je pred zatuhnutím ešte lepkavý, tak lupienky sa tam dajú krásne roztiahnuť a veľmi pekne tam priolnú. Ďalšia otázka bola, akú čokoládu používam. Ja mám na čokoládu svojich dodávateľov, ale z bežne dostupných čokolád vám určite viem odporučiť čokolády z Lidla, ktoré sú na pečenie veľmi dobré aj chuťovo. Mária sa pýta, že niektoré košičky mám posypané granátovým jablkom, či je to čerstvé ovocie. Samozrejme je to čerstvé ovocie, granátové jablko je na zdobenie veľmi dobré, pretože vlastne tie kostičky sú v celku a vyzerajú ako malé diamanty a veľmi dlho vydržia čerstvé a krásne. Martin sa pýta, či niečo také nádherné ako moje torty sa dá vytvoriť aj bez mlieka, s náhražkami, sojovým mliekom, smotanou a tak ďalej. Niečo úplne identické asi nie, keďže základom je naozaj hutné mascarpone a hutný tvaroh. Robia vám však aj bezlaktózové variácie, kde používam bezlaktózové mascarpone, bezlaktózový tvaroh a rovnako aj smotanu na šľahanie. Monika sa ma pýta, či beriem do týmu aj ochutnávačov, že by rada pomohla s degustovaním. No tých by bolo o mnoho viac ako tých pomocníkov, ktorí by radšej umývali riady alebo podlahu. Martin sa pýta, či cieľene sledujem trendy v cukrárstve alebo tak náhodne a prípadne čo nové ma zaujalo a čo považujem za klasiku. Trendy sledujem. Snažím sa mať prehľad, ale zároveň neinšpirovať sa nimi až tak 100%, aby som len niekoho nekopírovala. Čiže sledujem aj trendy, čo sa týka plniek, príchutí, prípadne kombinácií chutí alebo zdobenia, ale snažím sa do toho dať vždy niečo vlastné. Gabika sa pýta, koľko dopredu si môže naplniť tortu s mascarpone a šľahačkovým krémom.
No, v domácich podmienkach jeden deň upečiete, naplníte a druhý deň jete, takže je to úplne bezproblémové. Ľudská sa ma pýta na výstuž torty, ako to, že prežijú presun. Jednoposchodové torty výstuž nepotrebujú, všetky torty, ktoré sú viac ako jednoposchodové, už samozrejme výstuž potrebujú, pretože sú veľmi jemnučké a prepadli by sa. Ak by som vám mala vysvetliť vystúžovanie tort, malo by toto video okolo 45 minút. Myslím si, že v domácich podmienkach, ak si spravíte jednoposchodovú, prípadne dvojposchodovú tortu a budete ju jesť čoskoro, tak výstuž nepotrebujete. Ivanka sa pýta na nejaký trik, ako preniesť už hotovú tortu z otočného podnosu na tortovú podložku. No trik tam nie je žiaden, je treba jednoducho tortu dozdobovať už priamo na tej podložke. Najprv si ju naplňte, potom ju prenieste na podložku a záverečné obťahovanie a zdobenie už treba robiť na podložke, aby ste si hotovú tortu zbytočne neponičili. A ešte posledná otázka. Dominika sa ma pýta, či jedle kvety nejakým spôsobom ešte upravujem pred uložením na tortu a ako dlho vydržia. Ak sa jedná o lupienkovú tortu, kde sú kvety nalepené na kréme, tak vydržia aj 2 aj 3 dní, úplne bez problémov. Ak kvietky dávam celé na tortu, tak je dôležité predtým ich namočiť do ľadovej vody, aby oni vlastne nasali vlhkosť a vtedy vydržia dlhšie. Závisí od druhu konkrétneho kvetu, koľko vám na torte vydržia. Ďakujem vám za všetky vaše otázky, veľmi rada som vám na ne odpovedala. Už sa teším na ďalšie kolo takéhoto videa. Nezabudnite komentovať, lajkovať a potvrdiť odoberanie videí na YouTube.